Dnes vám chcem predstaviť naše mikrovlákno Greenfiber Auto pre starostlivosť o naše automobily. Je to univerzálna rukavica, ktorá pozostáva z dvoch častí, jednej hladkej, druhej takej drsnejšej. Tá drsná je veľmi vhodná na očistenie auta, napríklad čelných skiel a reflektorov od hmyzu, od stôp po asfalte, od vozovky. A táto hladká je zase veľmi dobrá na očistenie auta od blata, piesku alebo v tomto období od soli. Má takýto praktický patent, čiže keď si ju dáte na ruku, funguje či už za sucha alebo za mokrá. Za mokrá už stačí navlhčiť, vyžmýkať a pár ťahmi po karosérii alebo interiéri máte auto krásne čisté, bez rizika nejakých šmuh alebo škrabancov. Taktiež nie je potrebné používať žiadne chemické prostriedky, čiže je naozaj šetrná aj na životné prostredie, aj pre naše zdravie. Naozaj ju môžem vrelo odporučiť z vlastnej skúsenosti. Vyhnete sa nejakým dlhým frontám na automývárke. Stačí mať túto rukavicu stále v aute, niekde v priehradke odloženú, navlhčiť, vyžmýkať a pár ťahmi si auto za chvíľočku očistíte. Takže vrele doporučujem našu univerzálnu rukavicu Greenfiber Auto. Pekný deň.